budúcnosť. Ako sa díva na budúcnosť? Kto môže niečo relevantné povedať o budúcnosti? A je fakt, že veľa ľudí sa o to pokúšalo. Chcem vám predstaviť niekoľko predpovedí budúcnosti. Naozaj, predpovedanie budúcnosti môže byť niekedy veľmi nebezpečné. Takže, poďme na to. Počúvajte. Cestovať po železnici vysokou rýchlosťou nebude možné, pretože cestujúci by nemohli dýchať a zadusili by sa pre nedostatok vzduchu. To povedal Dionysius Lardner, britský vedec z roku 1823. Tak, to bola dobrá predpoveď, že? Dneska, keď sa vo Francúzsku alebo v Japonsku rútia 300 km rýchlosťou ľudia, nedusia sa. Teória Louisa Pasteura o baktériách, to je absurdný výmysel. Že? Povedal Pierre Pachet, profesor fyziológie v Toulouse v roku 1872. Nestratil sa. Takzvaný telefón má príliš veľa nedostatkov a nie je možné o ňom vážne uvažovať ako o komunikačnom prostriedku. Toto zariadenie nemá pre nás žiadnu hodnotu ani budúcnosť. To bol interný oznam telefonické spoločnosti Western Union v roku 1876 v Spojených štátoch. Škoda, keby videli tento mobil, asi by zmenili názor. Dobre, poďme ešte na niektoré predpovede budúcnosti. To som tu jedno pekne preskočil. Je nemožné, aby lietali stroje, ktoré sú ťažšie ako vzduch. Lord Kelvin, prezident Royal Society, ako kráľovské vedecké spoločnosti, 1895. Aká ďalšia predpoveď? Tak, učiteľ Alberta Einsteina povedal, nezáleží na tom, čo robí, nikdy z neho nebude nič poriadne. Takže študenti, nepočúvajte svojich učiteľov, keď niečo vás povedia. Budú sa mýliť, tak učiteľ Alberta Einsteina. Všetko, čo bolo možné vynájsť, už bolo vynájdené. Povedal Charles H. Jewell, člen komisie úradu pre patenty Spojených štátov roku 1899. No, tak skúsme pozrieť ešte. Problém spojený so sledovaním televízie je, že ľudia musia sedieť s očami prilepenými na obrazovke. Na také niečo nemá priemerná americká rodina vôbec žiaden čas. New York Times, roku 1939. Asi sa trošku pomýlili. Myslím, že kapacita svetového trhu môže byť asi tak 5 počítačov. Thomas Watson, predseda IBM. Tak i napriek tomu sa mu podarilo vybudovať schopnú spoločnosť a dielo jeho spoločnosti je tuto na stole. Človek sa nikdy nedostane na mesiac bez ohľadu na akékoľvek vedecké pokroky v budúcnosti. Tá sa smola. Líde Forest, priekopník rozhlasu. Možno, pretože. Priekopník rozhlasu. Nevidím dôvod na to, aby mal ktokoľvek záujem vlastní domácnosti počítač. No tak to je škoda. Ken Olson, prezident a predseda a zakladateľ Digital Pipeline Corporation v roku 1977. Tak, boli títo ľudia blázni? Keď toto povedali, neboli blázni a treba povedať, že to boli veľmi inteligentní ľudia. Boli to skutoční vedci, dosiahli niečo v živote, ale ako som povedal na začiatku, predpovedať budúcnosť je veľmi ošemetné a niekedy aj nebezpečné. Lebo človek si u vás môže pomyslieť, že ste blázni. Tak, ale tomu, aby sme dokázali predpovedať budúcnosť, naozaj potrebujeme niečo viac ako inteligenciu. To, čo vieme, to, čo vie každý z nás, je to, čo sa odohralo v minulosti. Ak to nevieme, tak stačí otvoriť stránku s nadpisom Google a ten vám povie, čo sa stalo v minulosti. Ale to, čo už nevieme a čo si nevygooglíme, je to, čo sa stane v našom živote zajtra. O týždeň, o mesiac, o rok alebo o 5 rokov. Toto nikto z nás dnes nevie. A toto, tá snaha predpovedať, že čo sa mi stane zajtra, o rok, to je ako keby viesť
Alebo šoférovať auto v úplnej tme bez reflektorov. Alebo čítať knihu so zaviazanými očami. Skúsie si to a bude to také isté, ako predpovedať budúcnosť. Ale napriek tomu sa ľudia pokúšajú predpovedať budúcnosť. Takými uznávanými prorokmi sú meteorológovia, že? Čo povie doktor Ilko, to berieme vážne. A vôbec mu nezazlievame, aj keď sa občas pomýli. Nenadávame mu do falošných prorokov. Ale potom sú tu ľudia, ktorí čítajú z ruky, čiar, sú tu astrologovia, vešci, ktorí vyhlasujú, že poznajú budúcnosť. Aj v kuluári sa dozviete mnoho predpovedí, ktoré sa nikdy nestanú. Otázka je, či existuje niekto, kto skutočne pozná budúcnosť. Niekto, na koho by sme sa mohli spoliahnuť viac ako na nejakého astrologa, na nejaký horoskop, alebo niečo na doktora Hilka. Skutočne existuje niekto, kto pozná budúcnosť lepšie, než my poznáme minulosť. Tento seriál sa volá Odhaľme svet Biblie a práve preto sa volá tak, že Biblia a vôbec svet Biblie pracuje s budúcnosťou. A pracuje s ňou práve preto, lebo je tu Boh, ktorý pozná budúcnosť a aj niečo z tej budúcnosti nám ľuďom podhalí. U proroka Izajaša sú tieto veľmi zaujímavé slova. Spomínajte na pradávne minulé veci, čo vieme. A uvedomte si, že ja som Boh a nie jediného. Som Boh a mne rovného nikto. Prečo? Lebo ja od počiatku zvestujem, hovorím budúce veci. A od pradávna viem a poviem to, čo sa ešte nestalo. A tak, keď hovoríme o svete Biblie, tak Boh práve v Biblii opísal budúcnosť. To ste asi nevideli, že? Tu je mačka inak, keď sme tu veľmi nie vidieť a kývala ušami. Ale tá budúcnosť je v Biblii niekedy veľmi zaujímavo oznámená, alebo opísaná, alebo ukázaná. Častokrát cez takú bežnú, každodennú či každonočnú skúsenosť prostredníctvom sna. Je fakt, že každý z nás má počas noci niekoľko snov. Minimálne jeden, ale väčšinou máme viac snov. Samozrejme, nie každý sen je prorocký a nie každý sen hovorí nejakým zmysluplným spôsobom o budúcnosti. Ale čo sa týka našich snov, ich takou väčšinou charakteristikou je, že ich zabudáme. Keby ste sa mňa spýtali, čo sa mi snívalo v noci, tak vám poviem, že nič. Isto sa mi niečo snívalo, lebo sníva sa vždy a každému, ale ja si nič nepamätám. S tým proste zabudáme. A chcem sa dnes s vami preniesť od 2600 rokov späť do minulosti a hovoriť s vami o jednom z najzaujímavejších snov, aký bol kedy zaznamenaný. Tento sen bol zaznamenaný v roku, približne v roku 600 pred našim letopočtom. Ríša, alebo štát, Babylon, Babylonská ríša, kráľ Nabuchodonosor. A práve tomuto kráľovi sa sníval sen, ktorý zabudol. Kniha Daniel vo svojej druhej kapitole hovorí o tomto sne, má zapísaný tento príbeh, ktorý má veľmi silnú výpovednú hodnotu práve o budúcnosti. Kráľ, ktorý mal tento sen, keď sa ráno zobudil, jednak si ho nepamätal, ale jednak vedel, že to, čo sa mu v noci snívalo, bolo veľmi, ale veľmi dôležité. A mal pravdu, pretože sen, ktorý mal, mal veľmi hlboký význam. Takže, keď sa nám sníva nejaký sen, a dokonca si ho aj pamätáme, tak čo povieme? Prečo sa nám niečo sníva? No, zjedol si veľa slaniny na večer, že? Tak sa ti sníva. Alebo zažili sme niečo veľmi emocionálne silné, tak to ešte v noci prežívame, keď spíme. Alebo keď si niekto pozrie horor o polnoci, tak zväčša má taký hororový sen.
Avšak v minulosti predsa len sen mal trošku inú váhu ako dnes. A zvlášť, keď sa kráľ vysníval sen, tak to už malo svoju váhu. Predsa len králi, aby si podporili svoje postavenie a svoju ježitnosť, tak sen, ktorý mali, musel byť jednoznačne od Boha, než od jedla, od slaniny, od Boha. A už keď mal sen, tak ten sen musel hovoriť o budúcnosti. Ale naozaj, práve u kráľa Nabuchodonozora, vládcu babylonskej ríše, to tak bolo. Sen, ktorý mal, sa hovoril nielen o jeho ríši, ale dokonca sa dotýka i nás dnes, v súčasnosti v strednej Európe. Pán Boh prostredníctvom tohto kráľa aj nám oznámil, čo sa stane v budúcnosti. Babylonská ríša bola prvá, bol to nový typ svetovej ríše. Bola naozaj veľká, mocná, bohatá. Dodnes sa babylonská ríša považuje za jednu z najvplyvnejších a najbohatších ríši v dejinách. V civilizovanom svete. No a jej kráľom bol práve Nabuchodonozor. Babylonská ríša si podmanila všetkých nepriateľov a stala sa prvou vo vtedajšom svete. No a samozrejme, takýto úspešný kráľ, ako bol Nabuchodonozor, ktorý ríš upevnil, rozšíril, pozdvihol, dal jej naozaj šmrnc, tak to, čo najviac v živote zaujímalo, bolo to, či jeho dielo jeho rúk, či prežije. Či jeho ríša bude trvať večne. Aj nás, keď teda nevládneme žiadnej ríši, zaujíma, či niečo z toho, čo v živote dosiahneme, pretrvá dlhšie, než po náš pohreb. Či niečo z nás zostane na tomto svete, či si nás ľudia budú pamätať. To je to, čo nás zaujíma. A tak kráľ Nabuchodonozor neustále premýšľal, ako posilniť svoju ríšu tak, aby naozaj trvala večne. A raz večer, keď to premýšľal, asi to premýšľanie bolo pre neho veľmi emocionálne silné, lebo keď ľahol spať, tak v noci sa mu prisnil sen o budúcnosti jeho ríše. Ale on tento sen zabudol. A nebolo to náhodou, bolo to práve preto, že jednak sen, ale aj to, že ten sen zabudol, tak to spôsobil Pán Boh. Pán Boh dal nahliadnúť do budúcnosti tomuto neobmedzenému vládcovi. Ale zároveň mu nedal úplne všetko. A tak ráno kráľ, keď sa zobudil, Biblia hovorí, že ten sen sa mu nesníval iba raz, že sa mu sníval niekoľkokrát, takže vedel, že je veľmi dôležitý. Vstal, možno, že ho bolela hlava, ibuprofen nemal, tak musel hľadať nejaké iné riešenie na svoje starosti, ale mal riešenie. Na babylonskom dvore bol dostatok vykladačov snov, veštcov, astrológov, profesionálnych mágov a čarodeníkov, ktorých jedinou úlohou bolo dávať kráľovi presné informácie o budúcnosti. No a takže kráľ mal sen, zabudol ho, zavolal si týchto odborníkov, nazvou vzatých, aby mu teda dali informácie o sne a o budúcnosti jeho ríše. A keď títo vedci a vzdelaní muži pred neho predstúpili, tak kráľ im povedal tieto šokujúce slova. Snívalo sa mi v noci a môj duch, alebo ja som teda veľmi zvedavý a nedočkavý, túžbou poznať to, čo sa mi v noci snívalo. Keď to títo ľudia počuli, keď to títo odborníci na budúcnosť za nás tým počuli, tak si mysleli, že kráľ im teraz povie sen. No ale kráľ sa k tomu nemal. A dostali sa do dosť ťažkej situácie. Keby sa ma ktokoliv z vás teraz pýtal, nech vám poviem, čo sa v noci snívalo. No aj keby ste ma rozkrájali, nepoviem vám. Môžem na vás hľadieť, môžem otvoriť akúkoľvek múdru knihu o výklade snov, ale nepoviem vám,
čo sa vám v noci snívalo. A takisto aj títo muži, po chvíli im došlo, že začína byť trošku nebezpečno okolo nich, pretože na to, aby vôbec kráľovi niečo v budúcnosti mohli povedať, museli by poznať ten sen. Ale sen sa nedozvedeli. A tak po chvíľke stáňa a prešľapovania na mieste predstúpili pred kráľa a najprv úctivo, kráľ, žij na veky, nech slnko vychádza na tvojou hlavou do nekonečna. Rozpovedz teraz svojim služobníkom svoj sen. Povedz nám sen. A my ti už potom vysvetlíme ten sen, takže budeš spokojný. Avšak kráľ, keď počul ich slova, na jednej strane, keď im bude hovoriť, že zabudol, keď kráľ nezabúdajú, takú slabosť nemôžu mať, ale kráľ ich začal na niečo veľmi dôležité upozorňovať. Počúvajte. Slovo, ktoré vychádza odo mňa, je nezmeniteľné. Ak mi nevyrozprávate môj sen, a ak mi nepoviete aj jeho význam, rozsekám vás na kusy. A vaše domy obrátim na domovisko. Dám zbúrať vaše domy. Ak mi však porozprávate sen, a ak mi vysvetlíte jeho význam, dostanete odo mňa pol kráľovstva. Princeznú k tomu zaženu. Veľkú odmenu a poctu. Porozprávajte mi teda sen a jeho význam. A znovu títo muži, ktorí stali pred kráľom, ho požiadali, aby im sen vyrozprával. Ale kráľ im sen nepovedal. A tu už mu došla trpezlivosť a zistil, že títo chlapi sú v podstate podvodníci a že ich platí a živí, že ich živí a platí zbytočne. Tak by dal rozkaz, aby opravil. Pretože títo muži povedali, na zemi nie je človeka, ktorý by bol schopný kráľovi sen vysvetliť. Lebo nejaký veľký a mocný kráľ niečo také ešte od žiadného mága, čarodeníka, zaklínača alebo chaldea ešte nikdy nežiadal. Vec, ktorú kráľ žiada, je ťažká, a nikto iný ju nedokáže kráľovi vysvetliť okrem Bohu. Samozrejme, toto vysvetlenie kráľovi nestačilo. Vydal rozkaz, aby všetkých mudrcov, všetku pracujúcu inteligenciu dal popraviť. Ten príbeh by mohol veľmi rýchlo skončiť, ale medzi mudrcov bol počítaný aj Daniel, autor knihy, ktorá je v Biblii. A medzi týchto mudrcov boli počítaní aj traja jeho hebrejskí priatelia. Samozrejme, aj ich sa dotýkal kráľov rozkaz zabiť všetkých mudrcov. I keď neboli pred kráľom, i keď sa nemohli vyjadriť tomu snu, ktorý sa kráľovi sníval, rozkazom poprave sa dotýkal aj ich. Keď prišiel vojaci pre nich, tak Daniel sa pýtal veliteľa vojakov, o čo ide. Čo sa deje? A keď mu veliteľ vojakov vysvetlil, o čo ide, tak ho požiadal o trpezlivosť. Poprosil ho, aby išiel za kráľom a povedal mu, že zajtra ráno za ním príde, že Daniel príde za kráľom a pokúsi sa kráľovi povedať cen a aj jeho výklad. Ale aby dovtedy nikoho nenechal popraviť. Pre kráľa ten sen bol asi veľmi dôležitý, pretože sa nechal na toto nahovoriť. Zabrzdil popravu a tak Daniel a jeho traja priatelia mali chvíľu čas na to, aby mohli hovoriť so svojím a Bohom. A tak Daniel so svojimi priateľmi sa začína modliť. Na Danielových pleciach bola veľká zodpovednosť, pretože v ohrození života nebol iba on a jeho traja priatelia, ale aj všetci mudrci a aj ich rodiny v celom kráľovstve. A Daniel nechcel, aby ktokoľvek zomrel, len kvôli tomu, že kráľovi niekto nepovedal, čo sa mu sníval. A tak sa Daniel spolu so svojimi priateľmi modlil. Prosili Boha nebies o milostrdenstvo. Prosili ho o to, aby im odhalil tajomstvo, aby im odhalil budúcnosť, aby im odhalil kráľov sen a aj jeho význam.
a zažili niečo neuveriteľné, Boh sa k ním prihtal. Zažili situáciu, ktorú zažilo už mnoho veriacich mužov a žien. Zažili situáciu, kedy modlitba mení skutočnosť. Pretože na ich modlitbu a na ich prosby Boh odpovedal. Daniel v noci uvidel to, čo sa kráľovi snívalo, a Boh mu aj povedal význam celého toho sna. Boh už v noci pomohol Danielovi. A ten istý Boh, ktorý pomohol Danielovi, dnes môže pomôcť komukoľvek z nás. Boh je schopný pomôcť nielen Danielovi, ale aj nám. Nech už prežívame akúkoľvek krízu, či už je to kríza v práci, v manželstve, či už je to kríza vo vzťahu, Boh je schopný pomôcť mne i tebe. Či už máme problémy v škole, vo výchove, v rodine, so zdravím, Boh je ten, ktorý je schopný nám pomôcť. Pretože nám dal modlitbu. A modlitba je natoľko silná, že dokáže zmeniť každú situáciu. Boh v Danielovom prípade nezlyhal. Vypočul jeho modlitbu a Daniel pocítil, že modlitba má svoju moc a svoju silu. A po tejto skúsenosti Daniel ráno sa zobudí a ďakuje Bohu za to, že vypočul vo svojej milosti jeho modlitbu. Daniel to vyjadril slovami: Tebe, Bože, mojich otcov, zdávam vďaku a chválu, že si mi dal múdrosť a odvahu. A teraz si mi dal spoznať to, o čo sme ťa prosili. Aké nadšenie muselo sa zmocniť aj Daniela a jeho troch priateľov, keď zistili, že Boh im odpovedal na ich modlitbu. A tak mohli naozaj bežať za veliteľom celej tej palácovej stráže a povedať mu, aby nespúšťal popravu, pretože Daniel môže predstúpiť pred kráľa a povedať mu, čo sa kráľovi snívalo. Hej. Daniel išiel k Ariokovi, ktorého kráľ povedal vyhubením babylonských mudrcov, a povedal mu: Nevyhub babylonských mudrcov, zaveď ma pred kráľa a ja mu sen vyložím. A to sa aj stalo. Daniel bol uvedený pred kráľa Nabuchodonozora a ten sa ho spýtal, či mu naozaj môže oznámiť aj sen, aj výklad. A vtedy Daniel začal odpovedať kráľovi. A začal týmito slovami: Kráľ, tajomstvo, ktoré kráľ žiada, nie sú schopní kráľovi vysvetliť žiadni mudrci, zaklinači, mágovia ani veštci. Bože, že kráľ si v tejto chvíli pomyslel, toto už som raz počul. Je však Boh na nebi, ktorý odhaluje tajomstva a oboznámi kráľa s tým, čo príde v budúcich dňoch. A Daniel, hneď od začiatku, keď Daniel povedal tieto slova, tak ich povedal preto, aby kráľovi bolo jasné, že to, čo bude nasledovať a to, čo mu povie, nemá z vlastnej inteligencie, z toho, že naštudoval alebo načítal veľa kníh, alebo že má nejaké zvláštne schopnosti. A to, čo mu povie iba preto, že mu to zjavil Boh, ktorý na nebesiach. Pretože len Boh dokáže odhaliť budúcnosť. Lebo ja som Boh a ideál Pán je a nikto nie je ako ja, píše prorok Izajáš. A od počiatku oznamujem budúcnosť, od pradávna to, čo sa ešte nestalo. A tak táto múdrosť prišla k prorokovi Danielovi od Boha a Boh využil túto príležitosť, aby Nabuchodonozorovi ukázal budúcnosť jeho kráľovstva, ale nie len budúcnosť jeho kráľovstva, ale aj budúcnosť sveta. Aby mu ukázal históriu na 2600 rokov dopredu. A tým túto budúcnosť poodhalil aj nám. Takže Daniel začína vykladať alebo hovoriť kráľovi najprv, čo sa mu snívalo. Takže kráľ, keď si spal na lôžku,
tak to, čo sa tebe snívalo, tak to sa ti snívalo to, čo sa má stať v budúcnosti. A ten, čo pozná myšlienky, ten, čo pozná tajomstva, ten, čo pozná budúcnosť, ti dal vedieť to, čo sa stane, aby si bol na to pripravený. A potom Daniel povedal, kráľ, vo svojom sne si videl mohutnú sochu. A tá socha bola veľká, jej les bol silný, stála pred tebou a jej výzor naháňal strach. Po týchto slovách kráľ hneď vedel, že Daniel vie, o čom hovorí a že to, o čom Daniel hovorí, je presne to, čo sa mu v noci snívalo. Áno, áno, Daniel, to je ono. Presne toto sa mi snívalo v noci. Obrovská socha, ktorá všetko prevyšovala. A kráľ nemal pochybnosti, že Daniel je ten, ktorý jediný môže mu povedať, čo sa mu snívalo a aj čo to znamená. A tak Daniel pokračoval. Hlava tej sochy bola zo zlata, prsia a ramená zo striebra, brucho a bedra z bronzu. Keď som rozprával ten príbeh svojim deťom a Janka bola ešte menšia, vždycky sa tešila na toto čas, pretože keď som sa jej pýtal, z čoho bolo brucho, ona víťazoslavne povedala z brinze. Takže brinzové bedrá a nohy boli zo železa a chodidlá boli častočne zo železa a čiastočne z hliny. To bola socha, ktorú videl kráľ Nabuchodonozor a týmto štýlom ju popísal Daniel. Hlava žiarivé zlato, hrudia paže z medenitavého striebra, brucho a boky z brinze alebo z mocadze, stehna zo železa a nohy zo železa a z hliny. Ale ten sen tu nekončil. Daniel pokračoval. Kráľ, ty si sa pozeral a zrazu si videl kameň, ktorý nikto nehodil, ale ktorý priletel. A ktorý zasiahol chodidlá tej sochy, čo boli zo železa a z hliny a úplne ich rozdrvil. Ale nie len chodidlá, ale aj železo, hlina, bronz, striebro a zlato sa úplne rozpadli na prach a rozplynuli sa. A boli ako plevy počas žatvy, ktoré zdvihne vietor a úplne ich rozoženie. Toto si videl kráľ vo svojom sne. A kráľ bol nesmierne prekvapený tými všetkými detailami, ktoré mu Daniel rozprával a vedel, že to bolo presne to, čo sa mu v noci snívalo. Až po ten jemný prach, ktorý rozfúkne vietor. Takže od začiatku bolo kráľovi jasné, že to, čo mu Daniel hovorí, nie je naozaj z ľudskej hlavy. Že to sú informácie, ktoré človek bežne nemôže mať. Nikto nedokáže bez nadprirodzenej pomoci porozprávať sen druhého človeka a ešte dať tomu správny výklad. Takže kráľ ale mohol začať rozmýšľať, ako súvisí to, čo sa mu snívalo, s jeho ríšou, s jeho životom. A mohol rozmýšľať o tom, čo celý ten sen znamená. A tak Daniel pristúpil v druhej časti a začal kráľovi vysvetľovať. Kráľ, ty si tá hlava zo zlata. A hneď na začiatku je nám tu daný kľúč k tomu, aby sme rozumeli celej tejto soche, celému tomuto snu kráľa Nabuchodonozora. Daniel hneď na začiatku povedal, že kov znamená kráľovstvo. Ty, kráľ Nabuchodonozor, tvoja babylonská ríša, ty si tá zlatá hlava, ty si to zlato, ty si ten zlatý kov. A treba povedať, že je to celkom dobrá charakteristika babylonskej ríše, pretože pri stavbe Babylóna ako hlavného mesta tejto babylonskej ríše sa
zlatom nešetrilo. Chrámy boli ozdobené zlatom. Vôbec celé mesto Babylon bolo postavené veľmi honosne. Bolo to jedno z najkrajších starovekých miest. Jednak bolo nedobytné a jednak bolo nádherné. To, čo je možno pre nás zaujímavé, je, že v Babylone sa nachádzal jeden zo 7 starovekých divov sveta. A to vysuté záhrady kráľovny Semiramidy. Nabuchodonozorovej manželky. Naozaj kráľ Nabuchodonozor si dal záležať na tom, aby vybudoval nádherné, bohaté a mocné mesto. A Daniel, keby bol vypočítavý diplomat alebo politik, tak možno by tu aj skončil s celým výkladom. A ďalej by už nepokračoval, skôr by hovoril o sláve veľkosti babylonskej ríše. Avšak Daniel bol Boží posol a tak ďalej pokračoval. A musel kráľovi povedať zlú správu, veľmi zlú správu, ktorá znamenala, po tebe povstane iné kráľovstvo. Síce menšie ako tvoje, aspoň aká taká nápasť, ale tvoja ríša, kráľ, skončí. Nebude pokračovať, príde iná ríša. Možno, že kráľ sa prestal usmievať, neviem. V každom prípade bol postavený pred tvrdú realitu. Že ani on, ani jeho ríša, ani dielo jeho tu nebude na veky. I keď si to myslel, i keď preto robil všetko, čo sa len dalo. Dokonca to dalo vykepať aj do tých hlinených tabuliek, mysliať si, že keď to bude v kameni, tak to zostane na veky, tak ako jeho ríša. Archeológovia objavili doštičky, kde boli slova kráľa Nabuchodonozora. Opevnením Es-Sagily a Babylona som zmocnil a ustanovil meno svojej vlády na veky. Tak opäť jedna z tých predpovedí, ktorá sa nesplnila. Tak sme videli na začiatku. Biblia zaznamenáva ešte ďalšie pyšné slova tohto kráľa. Či nie je toto veľký Babylon? To mesto, ktoré som vybudoval vlastnými rukami, týmito rukami som postavil to, čo v tomto meste je. Je to sídlo veľkej moci, kráľovské sídlo, ktoré slúži vznešenosti môjho majestátu. Nech sa kráľ Nabuchodonozor akokoľvek snažil, nemohol zaistiť večnosť svojej ríše. Daniel jednoznačne hovorí, že po ňom postane iná mocnosť, iné kráľovstvo. Kráľ Nabuchodonozor sa už toho nedožil, ale Daniel áno. Daniel zažil pád babylonskej ríše a nástup tej ďalšej nástupníckej ríše. A Boh toto vedel už 200 rokov dopredu. Dokonca 150 rokov dopredu poznal aj meno toho panovníka, ktorý bude vládnuť v Babylone, tej novej ríši, po babylonskej ríši. Prorok Izajáš hovorí, takto hovorí Hospodin svojmu pomazanému Kýrovi, ktorého som uchopil za pravicu, aby som pred ním pošliapal národy. A uvoľnil opasky z bediel kráľov, aby som pred ním otvoril vráta a aby brány nezostali zatvorené. 150 rokov dopredu, predtým ako sa Kýros narodil, bolo oznámené, že sa stane vládcom ďalšej ríše, ktorá príde po Babylóne. Správa o Kýrovi Méckom 150 rokov pred jeho narodením. A tak ďalšou ríšou, ktorá prišla po Babylóne, bola ríša Perská. Samozrejme, spôsob, akým sa aj Kýros dostal do mesta v októbri 539 pred našim letopočtom, bol veľmi zaujímavý, pretože Babylončania si boli tak istí, že Kýros nemôže dobiť mesto, hrad by nemohol žiadnym spôsobom preraziť, to tými tenašnými prostriedkami nešlo. Zároveň nemohol to mesto ani vyhľadovať, pretože oni mali zásoby minimálne na 20 rokov, aj jedla, aj vody, pretože prostriedkom mesta Babylon tiekla rieka Eufrat. Ale Kýros urobil niečo, čo nikto nečakal. Odklonil tok rieky Eufrat. Tým pádom hladina rieky klesla a on mohol so svojimi vojakmi ísť korytom rieky, vojaci sa neutopili a mohli prejsť pod mreže, ktoré neboli zapustené úplne do zeme. Ale ani to by veľmi nepomohlo, ale v
vnútorná brána bola otvorená. Pretože Babylončania namiesto toho, aby strážili svoje mesto, tak hýrili, oslavovali, opíjali sa a uprostred takéto oslavy padlo mesto Babylon. A babylonský kráľ, ktorý vtedy vládol, bol pri takejto hostine zabitý. Takže Daniel kráľovi Nabuchodonozorovi oznámil, že po jeho kráľovstve príde iné kráľovstvo. Že po zlatej hlave príde strieborná chuť. Ríša, ktorá bola znázornená striebrom. Bola to vláda Medo-Perska zo začiatku, poznáme túto ríšu ako Persku, a vládla a pôsobila po Babylonskej ríši od roku 539 do roku 331. Avšak ani táto ríša netrvala väčšie. Daniel pokračuje a hovorí ďalšie, tretie kráľovstvo z bronzu, ktoré bude vládnuť na celej zemi, príde po tejto ríši. No a predpoveď bronzového brucha a pedier sochy sa naplnila, keď mladý generál menom Alexander Veľký porazil perského kráľa Kýra III. V bitke pri Arbese v roku 331. A Grécko sa stalo ďalšou svetovou ríšou. Ale aj táto svetová ríša mala svoje limity. Keď mal Alexander 25 rokov, tak sa stal vládcom tej najrozsiahlejšej svetovej ríše, ako kedy svet poznal. A to, čo je zaujímavé na Alexandrovi, je to, že historici o ňom napísali také zaujímavé slova. Som presvedčený, že nebol žiaden národ, mesto alebo ľud, kam by sa nedostalo jeho meno. Zdá sa, že jeho narodenie a činy sprevádzala akási Božia ruka. V kontexte toho, o čom hovoríme, naozaj aj grécka ríša, jej vznik, trvanie a potom aj pád nebol náhodný, ale bol vedený Božou prozreteľnosťou. To, že grécka ríša je znázornená bronzom, je možno dané aj tým, že celá výzbroj gréckej ríše bola gréckého vojska bola z bronzu. Alexander Veľký zomiera ako 33 ročný. Po jeho smrti ríša bola rozdelená a oslabená. Až v roku 168 pred Kristom jeho ríša zaniká a na troskách gréckej ríše vzniká ríša rímska. 146 rokov po jeho smrti grécka ríša zaniká. A vzniká nová ríša, ríša, ktorú historici častokrát označujú ako jednu z najkrutejších v dejinách. Boh ukázal, že v dejinách budú štyri veľké svetové ríše, ktoré budú prichádzať jedna po druhej. A železné stehná predstavujú krutosť tej štvrtej rímskej ríše. Daniel túto štvrtú ríšu opísal týmito slovami. Štvrté kráľovstvo bude mocné ako železo. A je fakt, že rímska ríša bola naozaj veľmi mocná a císári si vynúcovali poslušnosť všetkými možnými dostupnými prostriedkami. Jednak, že sa nechávali označovať titulom božský, vyžadovali poslušnosť od všetkých ľudí, a pokiaľ sa tá poslušnosť nedala dosiahnuť podobrodky, tak prišli rímske légie, ktoré už poriadok nastolili. Avšak počas rímskej ríše sa udiali dve dôležité udalosti. Jednak je to narodenie Ježíša Krista, samozrejme aj zo snahou Herodesa Veľkého o jeho zabitie, ktoré sa nepodarilo. No a potom ukrižovanie Ježíša Krista pod vládou ponského Piláta. Ježíš bol ukrižovaný práve rímskými vojakmi. A k jeho hrobu bola postavená rímska stráž. Ale ani táto stráž nemohla udržať Ježíša Krista v hrobe. Po Ježíšovi rovnako zomierali rímske ríši aj apoštolovia a ďalší kresťania. Ale teraz predsa len v sne nastáva malá zmena. Doteraz ríša striedala ríšu.
Avšak po rímskej ríši už nie je žiadna svetová ríša. Daniel to opisuje slovami. To, že si videl chodidla a prsty čiastočne z hrnčiarskej hliny a čiastočne zo železa, znamená, že kráľovstvo bude rozdelené. Po rímskej ríši už nemala prísť žiadna svetová mocnosť. Žiadna ríša, ktorá by zasahovala celý civilizovaný svet. Skôr príde niečo, čo bude rozdelené hranicami. A tieto slova, ktoré Daniel povedal, vlastne znamenajú tá hlina a kov, znamená, že síce budú sa medzi sebou miešať, ale nebudú súdržní. Tak sa železo nikdy nedokáže spojiť s hlinou. Takže inými slovami, prorok predpovedal, že nepovstane piata ríša, ale naopak, že príde rozdelenie tejto železnej monarchie na menšie časti. No a z dejín vieme, že na troskách Vínskej ríše boli barbarské pene, ktorí vznikli vlastne moderné európske národy. Väčšinou sa uvádza 10 týchto barbarských národov a hovoria práve o tom, že Európa alebo Rímska ríša nebola nahradená súvislou ríšou, ale rozdelenými územiami. Takže aj Rímska ríša sa rozpadá a na jej troskách vzniká niečo, čo tu teraz nebolo. Rímska ríša sa rozpadla aj preto, že bola plná korupcie, morálneho úpadku, prepichu a pých. A tak sa stala ľahkou korisťou barbarských národov. Dúfam, že toto nie je predpoveď. Ale opis minulosti. V každom prípade Romulus Augustus, posledný rímsky cisár, bol zasadený z trónu a ríša bola rozdelená na mnoho častí, ktoré tej soche, tej predpovedi v tom sne reprezentovali prsty. To, že si videl železo zmiešané s ilovitou hlinou, znamená, že sa síce budú medzi sebou miešať, ale nebudú súdržní, tak sa železo nespojí nikdy s hlinou. A to vlastne ukazuje na rozdelenie sveta a rozdelenie Európy. Takže ak máte radi dejiny, môžete si vygoogliť, ktorých tých 10 národov bolo a ktorý barbarský kmeň sa na aký národ potom vyvinul. Alemáni, to sú dnešní Nemci, Burgúni, Švajčiari, Frankovia, Francúzi, Lombardi, Taliani, Saksovia, Angličania. Ďalšie tri kmene sú Sulerovia, Portugalci, Vizigoti, Španieli, no a uvádzajú sa ešte tri kmene Herulovia, Ostrogoti a Vandalovia, ale tí splínuli alebo vyhnuli s ostatnými národmi. V každom prípade, všetky aktivity na území Európy, i keď tu boli veľké snahy o zjednotenie, o spojenie, toto sa už nedarilo. Už nevznikla jednotná spojená ríša. I keď sa ľudské pokolenia budú miešať, i keď tu budú snahy o spojenie, už sa nepodarí vytvoriť niečo tak súdržné, ako boli tie štyri svetové ríše a mocnosti. Z dejín môžeme vedieť, toto je zámok v Dánsku, Rinensburg, a tam je rodokmeň všetkých tých európskych kráľovských rodov, a ktorú sa medzi sebou spájali. A spájali sa medzi sebou práve preto, aby medzi sebou nebojovali. Ale ani to nepomohlo, aby tie kráľovské rodiny a národy medzi sebou neviedli boj. Stačí pozrieť do dejín na to množstvo nevydarených pokusov o to zjednotenie Európy. Všetky sa skončili úplne rovnako. Či už to bol Karol Veľký, Karol V, Ľudovít XIV, Napoleon, cisár Wilhelm alebo Hitler, všetci boli porazení. Nikomu sa nepodarilo vytvoriť ríšu podobnú rímskej. Boh povedal, nebudú súdržní. A to je asi veľmi výstižný pojem alebo opis toho, čo sa udialo
alebo dialo v minulosti v Európe. I napriek snahám to stmeliť, zjednotiť, spojiť, nič z toho sa nepodarilo. Jednota sa nedokázala udržať. A tak kráľ počul výklad tej sochy. Videl, ako sa mu pred očami striedala jedna ríša za druhou. A zároveň videl, ako po jeho ríši prišla perská ríša, grécka, rímska, ako potom namiesto rímskej ríše už neprišla piatá svetová ríša, ale prišli krajiny, ktoré boli niektoré silnejšie a niektoré slabšie. Avšak Daniel pokračoval vo výklade snáď ďalej, pretože to nebol koniec toho sna. To nebolo to najdôležitejšie na celom tom sne. Daniel pokračuje a hovorí. V dňoch týchto kráľov, v dňoch, ktoré sú popísané alebo zobrazené chodidlami z hliny a zo železa, v dňoch tých kráľov Boh nebude zdá postať kráľovstvu, ktoré bude trvať na veky a nebude nikdy zničené. A nebude patriť inému ľudu, rozdrví všetky tieto kráľovstva a skoncuje s nimi a ono bude stáť na veky. Zrazu Daniel hovorí o úplne novej kvalite, ktorá má nastať. O kvalite novej ríše, o kvalite úplne nového a iného kráľovstva, aké ešte na zemi nebolo. A pokračuje, to, že si videl kameň odštepený z hory bez zásahu rúk, ktorý rozdrvil železo, bronz, hlinu, striebro a zlato, znamená, že veľký Boh oboznámil kráľa s tým, čo sa stane. Sen je pravdivý a jeho výklad je spoľahlivý. A my dnes môžeme povedať, že to, čo prichádza s kameňom, sa dá zobraziť aj takýmto obrazom. Tou ďalšou veľkou udalosťou na výskumu ľudskej histórie bude vlastne druhý príchod Ježiša Krista. Pretože to Božie kráľovstvo je znázornené v tom sne tým kameňom, skalou, ktorá priletela, rozbila tú sochu a naplnila celú zem. Kniha Zjavenie hovorí, kráľovstvo sveta sa stalo kráľovstvom nášho pána a jeho pomazaného a bude kráľovať až na veky vekov. Vždy si to predstavujem tak, že taká tá správna kniha historická, alebo dejepis, keď sa dnes deti učia z dejepisu a budú tam napísané všetky tie dejiny, tie ríše, bude tam Európska únia a už sa budú dostávať úplne na záver, už tam budú posledné stránky toho dejepisu a niekde tam na tých posledných 5-6 stranách bude ešte posledná dejinná udalosť, o ktorej sa budú učiť a za ktorú budú dostávať známky v škole a to bude Božie kráľovstvo. Sice toto nenájdeme v žiadnej dejepisnej knihe dnes, ale Biblia hovorí, že tak ako boli realitou 4 svetové ríše, tak ako je realitou rozdelený svet, tak bude realitou aj Božie kráľovstvo. Takže, poďme k záveru. Vrcholné udalosti. Udalosti, ktoré prichádzajú s kameňom. Je to Ježišov druhý príchod a to znamená, že národy alebo dejiny sveta končia. Historické knihy budú prepísané. Boh ustanoví svoje kráľovstvo, svoj štát a jeho kráľovstvo bude trvať na veky. Ježiš bude kráľom v tomto kráľovstve a jeho nebude treba voliť. A už keď raz bude vládnuť, tak bude vládnuť tak, že nikto ani nebude mať túžbu ísť voliť. A jeho vláda bude skutočne vládou, ktorá bude stabilná a bude ponúkať istoty, o ktorých sa nám ani nezdá. To nie je volebný slogan, Ježiša. Príde na zem, aby kráľoval na večnom kráľovstve. Keď Daniel skončil toto rozprávanie kráľovi Nabuchodonozorovi, tak tento kráľ, najmocnejšie svetovej ríše, pokľakol pred Danielom. Zostúpil, zosadol stromu a kľakol si pred Daniela. Aby mu vyjadril
Nie, nielen Danieloni, ale ten kráľ sa zrazu stretol s niečím mocnejším, väčším, než čím sa stretol za celý svoj život. Bol naozaj presvedčený o tom, že on je to najmôžnejšou a najmocnejšou osobou na tomto svete. A zrazu sa to stretá prostredníctvom Daniela s niekým oveľa mocnejším. A tak padá na svoje kolena, pokorne klačí pred Danielom a vzdáva poctu Bohu, ktorý dal Danielovi múdrosť, aby mu povedal sen a aj jeho výklad. A kráľ povedal tieto slova. Naozaj, tvoj Boh je najvyšší Boh, pán kráľov, ten, čo oznamuje tajomstvá. Naozaj veľmi úctivý prejav pokory pred Danielom, ale aj pred jeho Bohom. Avšak, predsa len kráľ si chcel zachovať trošku toho svojho ja. Pretože hovorí, tvoj Boh, Daniel, tvoj Boh, nie môj, pred tvojim Bohom kľakám. To najdôležitejšie, čo by sme si mali odniesť z dnešného večera, aj z celého toho príbehu, z toho sna, aj z toho sveta Biblie, je práve to, že moja túžba, moja osobná túžba, aby Danielov Boh bol môjim Bohom. Aby to nebol tvoj Boh. Aby to nebol jeho Boh. Ktorého si sice ctím, ale ktorého si nechám moctu. Ale aby sa jeho Boh stal aj môjim Bohom. Ktorý, o ktorom viem, že drží vo svojich rukách nielen budúcnosť sveta, ale že bude držať vo svojich rukách moju budúcnosť a môj život. Takže tu je zhrnutie všetkých tých ríši, ktoré idú od Babylona, ktorý bol zlatý, striebornú Perziu, bronzové Grécko, železný Rím, až po hlinenou železnú rozdelenú Európu a svet. Boh odhalil záhady budúcnosti na tisíc ročia dopredu. Nielen Nabuchodonozorovi a Danielovi, ale aj nám. Áno, sen je pravdivý, aj výklad je spoľahlivý. A to, že je výklad spoľahlivý, si my dnes môžeme veľmi ľahko overiť. Pretože stačí otvoriť akúkoľvek knihu, kde je biskupy. A všetko, co tam je. Okrem Božieho kráľovstva. Ale to už ako keby sa stalo. Cesta je už takmer v cieli. Ďalšou veľkou udalosťou je druhý príchod Ježiša Krista. Aby nastalo práve to večné Božie. Kráľovstva, reprezentované zlatom, striebrom, bronzom, železom, sú už minulosťou. A to, čo prichádza, je práve Pán Ježiš a jeho kráľovstvo. Boh naplánoval prostredníctvom Ježiša nový začiatok, nový svet, ktorý sa nám otvára práve prostredníctvom Ježišovej obete na kríži. Verím, že to už nebude trvať veľmi dlho a tieto udalosti, ktoré sú spojené práve s budúcnosťou našej zeme, ale i s nastolením Božieho kráľovstva, nastanú. Boh už pripravuje svoje kráľovstvo a pripravuje ho pre všetkých tých, ktorí túžia súčasťou jeho kráľovstva. A my môžeme mať istotu, že budeme súčasťou toho Božieho kráľovstva. A tú istotu môžeme mať veľmi jednoducho. Ak urobíme to, čo urobil zločinec, ktorý bol vedľa Ježiša na kríži, na Golgote. Keď ťa visel medzi nebom a zemou tento zločinec, keď si spomenul na svoj život a keď sa pozrel vedľa seba, keď videl Ježiša, keď videl, ako mu tvár, ktorá bola dotrhaná tou trňovou korunou, ako mu po tvári stekajú kvapky krvi, keď sa díval na túto jeho tvár, tak vtedy si uvedomil, aký život žil. Uvedomil si, koľko zla v živote napáchal. A tam, na tomto mieste, na kríži, v poslednej chvíli, činil pokánie. Hlboké a úprimné. A nielenže činil pokánie, ale videl v Ježišovi toho jediného, ktorý ho môže zachrániť. A toto všetko ho tak hlboko zasiahlo, že keď vyznal svoje hriechy, tak povedal Ježišovi. Ježiš, rozpomeň sa na mňa,
keď prídeš do svojho kráľovstva. A Ježiš mu potvrdil toto jeho rozhodnutie. Ježiš mu potvrdil toto jeho túžbu, keď mu povedal, áno, dnes budeš so mnou. Ježiš ho ustil o tom, že Božie kráľovstvo je pripravené práve pre neho. Ale nielen pre neho, ale pre každého, kto túži žiť v tom kráľovstve, ktoré chystá Ježiš. V tom svete, v tom novom svete, ktorý Ježiš pre každého človeka na tejto zemi chystá. Kto túži naozaj prežívať nové vzťahy a iný život. Cen je pravdivý a výklad spoľahlivý. Dnes naozaj nežijeme v dobe zlatej hlavy, nežijeme v dobe striebornej hrude ani medeného brucha, nežijeme ani v dobe železných nôh, ani v dobe rozdelenej Európy. Žijeme v dobe, keď kameň spadne a skala naplní celú zem. Pretože tá skala predstavuje práve to kráľovstvo, ktoré nikdy nezahynie. Poslednou udalosťou proroctva a sna je návrat Ježiša Krista. Babylon padol, padlo Medoperské kráľovstvo, padlo Grécko, padlo Rím. Ríša, ktorá nikdy nepadne, je Božie večné kráľovstvo, ktoré bude trvať na veky. Počas druhej svetovej vojny, keď Londýn bol bombardovaný nemeckými bombardérmi, ktoré nalietávali na Anglicko a na Londýn, tak ľudia sa skrývali buď v pivniciach, alebo v protibombových úkrytoch. Z jednej rodiny zostal už iba otec a jeho 7-ročná dcéra, ktorí sa takisto ukryli do protileteckého bunkra. A keď naokolo vybuchovali bomby, tak tá dcérka sa pritulila k otcovi a hovorí mu, ocko, veľmi, ale veľmi sa bojím. Bojím sa, že nás tá bomba zasiahne. Bojím sa, že ťa stratí. A otec jej povedal, ale zlatničko, nemusíš sa báť, pretože sme v protileteckom bunkri a tu nás tá bomba nemôže zasiahnuť, nemôže nám ublížiť. Ale vtedy mu dcerka povedala, prosím ťa, ocino, drž ma za ruku a prosím ťa, otoč svoj tvár ku mne, pozeraj sa na mňa. A keď tam bola tma a ona nemohla presne vidieť, tak túžila potom, aby jej otec sa díval na ňu. Aby sa až tak veľmi nebála. Žijeme v nepokojnom svete, ale to, čo viem, je, že Boh obrátil svoju tvár k nášom svete. Aby každý, kto pohľadne do jeho tváre, sa nemusel báť a nemusel prežívať strach. Boh nechce, aby naša zem zanikla nejakým vojnovým požiarom či hladomorom. Boh má náš svet vo svojich rukách. A ako náš spasiteľ, stvoriteľ i záchranca chce ukončiť tú hroznú nadvládu zla, ktorá tu je. Preto Ježiš veľmi skoro príde, aby ožiaril svet svojou slávou, preto, aby si nás zobral do svojho kráľovstva. V dnešnom svete naozaj môžeme mať strach z budúcnosti. Môžeme mať strach z chorôb, môžeme mať strach z toho, že sa niečo stane, že nám niekto ublíži, že nám niekto zraní. Môže nás vyčerpať choroby, môže prežívať problémy vo vzťahu. Ale príbeh, o ktorom sme dnes hovorili, nám chce povedať, aby sme nestrácali nádej, aby sme sa schopili, pretože už čoskoro celá táto dráma skončí.